poznamenať k tomu, že v čase tohto koronavírusu sú aj feministky spokojnejšie. Pretože je štatisticky zistené, že viac vírus chytili muži vo väčšom počte ako ženy. A oni to konečne akceptujú a vôbec proti tomu neprotestujú. Majú dušu na pokoji. Ale keď chytíš ženský vírus, to je hned iné. Ale vždy viac chytia muži ako ženy. Ale od žien. To čo si povedal teraz? Tak sme sa mali vzbúriť. Čo to povedal teraz? Tak povedal to. Ako to ja som to povedal iba. Akože som to nepočula. Ešte by mohla teraz vzniknúť aj rozprávka o 7-pohlavnom drakovi.